Pani prezidentka je v súčasnosti taká hlavná aktérka takého aktuálneho diania. Čo na ňu hovoríte, ako ju hodnotíte za ten čas, čo je v paláci a či jej dôverujete? Nie, a nikdy som jej nedôveroval, ani som ju nevolil. Nevnímam pani prezidentku ako človeka, pre ktorého je občan Slovenskej republiky a záujmy Slovenskej republiky na prvom mieste. To je po prvé. Po druhé, je to absolútne nerozhodný človek, alibista, ktorý pristúpil k vážnemu riešeniu až potom, keď už skutočne bola pritlačená k stene a nemala iné možnosti. Takže z tohto titulu nie. Cítim k nej obdiv ako k politickej osobe. Samozrejme, je mi sympatické, že je žena, ale to už je vlastne očakávaný bonus, lebo my ženy teda vieme byť šikovné. Takže pani prezidentka naozaj reprezentuje veľmi dobre a je osobne, pamätám si to sklamanie, keď náš kandidát na prezidenta, pán Mistrík, sa vzdal kandidatúry a ja som napísala taký dlhý status o tom, že na Slovensku predsa nie je možné, aby si občania zvolili ženu liberálku a že jednoducho to dopadne tak, že dostane zasa túto pozíciu Smer. A pani prezidentka ma vtedy absolútne dostala a presvedčila, že ona je presne tá osoba, ktorá dokáže možno roztopiť aj to tvrdé srdce možno niektorých Slovákov a dokáže naprieč napríklad nejakým vyznaniam, nejakému politickému smerovaniu ľudí spájať. A preto si myslím, že naozaj je to úžasný človek, ktorého obdivujem a dúfam, že teda nás bude reprezentovať aj naďalej. Má moju maximálnu podporu a musím povedať, že aj maximálnu podporu klubu SAS. A teraz ako politička som chcel, že ako saskárka vnímate pani prezidentku? No, takisto. S dôverou očakávame, s akým návrhom vlády príde, ale tým, že deklarovala, že to bude vláda odborníkov, to je niečo, na čom my si zakladáme od svojho vzniku. Čiže nepredpokladám, že by sme mali mať problém s nejakými návrhmi. Napríklad pána Odora, ktorého navrhla, ťažko si vieme predstaviť lepšiu nomináciu. Naozaj výborná nominácia, kvalitný odborník, ktorý má čo hovoriť. Čiže z tohoto sme doslova potešení. V súvislosti s úradníckou vládou pani prezidentka podľa vás konala dostatočne rýchlo? Maximálne možne rýchlo, lebo teda bola odcestovaná, potom samozrejme nejakú dobu trvá, kým tí členovia tej budúcej úradníckej vlády si vysporiadajú svoje momentálne náležitosti, či je pochopiteľné, že neriešila túto situáciu, ktorá je veľmi citlivá, cez nejaké statusy a myslím si, že vzhľadom na tú jej kultúru prejavu to bolo úplne adekvátne a urobilo to najrýchlejšie, ako to bolo možné. Nie je to nič moc, najmä sa ma teda akože dotklo to, že kedy som sa teda najviac klamal, bolo to, že keď deň pred celoplošným testovaním, ktoré organizovali ozbrojené síly Slovenskej republiky, ona ako vrchná veliteľka ozbrojených síl v podstate si zvolala takú demobilizačnú tlačovú besedu, kde v podstate spochybňovala to testovanie, hovorila, strašila ľudí, že sa nedostanú všetci k testu a podobne. A potom zbytočne boli dlhé rady a na konci v nedeľu po obede bolo voľno. Takže to bol prvý taký zásadné zlyhanie z jej strany prvé. A potom druhé bolo to, že keď som s ňou chcel urobiť tlačovku, vyzvať ľudí pred Vianocami 2020, keď nám veľmi veľa ľudí zomieralo z odpovednosti, aby nechodili za blízkymi počas Vianoc a podobne, tak odmietla na takúto, by som povedal, veľmi v súlade s verejným záujmom tlačovú konferenciu so mňou ako premiérom ísť. No a potom tretí dôvod, že keď padala vláda, tak miesto stretávania sa so mnou sa stretala veľmi často s americkou veľvyslankyňou, čo nehovorím, že na základe toho je americká agentka, ale bolo to zase podľa mňa neúctivé voči parlamentnej demokracii. No a teraz mám zase trošku problém s ňou, že ak by chcela odstrániť chaos, tak by sa snažila tú úradnícku vládu naozaj urobiť úradnícku, tak ako ju robili v Čechách, že to naozaj boli aj po konzultácii s politickými stranami nominanti politických strán. Ale ona si povedala, že dupla si nožičkou, že dá si tam len svoje figurky, ale to znamená, že ona rovno vie, že nezíska tá vláda jej prezidentská podporu v parlamente a to znamená len predlžovanie chaosu. Na to mrzí, lebo v podstate nepozerá trošičku ďalej a po voľbách sa nám na Slovensku v pohode môže stať, že výsledok bude nerozhodný, žiadna koalícia nevznikne, to znamená, budú sa musieť opakovať voľby a stále nám to bude vládnuť vláda bez väčšiny v parlamente, to je jednoducho nezodpovedné voči budúcnosti, takže to ma zase na pani prezidentke teraz mrzí. Na druhej strane mám problém sa aj zastať, keď nejaký Dilino Blaha a podobný hecuje dav na námestí, že je americká Q a podobne, to naozaj je mimo čiaru. A mimo zdravého rozumu, alebo to isté, keď v obdobnej miere teraz robí Robert Fico.
ale zároveň treba povedať, že keď tu jej obľúbená komunita na mňa utočila pred týždňom, tak mňa sa vôbec nezastala a neodsúdila, ani citlivo nevnímala v nejakom statuse na svojom Facebooku. Takže ja sa snažím byť pani prezidentke spravodlivý. To hodnotenie nechám na ľudí vo voľbách. Určite aj ona, ako každý, urobila aj rozhodnutia, ktoré neboli správne. Či už to, že sa obrátila na ústavný súd, vtedy, keď sa obrátiť nemusela, ohľadom referenda, alebo sa neobrátila na ústavný súd, vtedy, keď sa obrátiť mala. Za jej chybu považujem to, že podmienku, teda aby boli voľby do polovice roka 2023, potom stiahla a súhlasila s 30. septembrom a vidíte, že sa stala chyba, že tie voľby naozaj mali byť, lebo vláda Eduarda Hegera nebola schopná riadiť Slovensko, bola schopná ho iba doslova do písmena doriadiť. Čiže to považujem za chybu. Čo sa týka nominácií, ktoré dala, niektoré mená sú mi známe, niektoré sú mi úplne neznáme. Myslím si, že to, či to bola dobrá voľba alebo nie, ukážu najbližšie dni až týždne. Pokiaľ by to dobrá voľba nebola, poškodí to jej osobne, lebo vzala to do vlastných rúk. A viete, možno tým prvým lakmusovým papierikom bude to, či dokážu noví nominanti na postoch ministrov povedať pravdu o tom, čo nájdu. Lebo keď vieme, že je niekde problém, a musím sa vrátiť k pani Remišovej, a nečerpáme eurofondy staré, nemáme ani jednu výzvu z nových, a už je 2,5 roka nového programového obdobia, a keď tam príde niekto, kto povie, že je to v poriadku, tak budeme vedieť, že to je čistý nominant a nie úradník, ktorý má pomenovať veci a snažiť sa zachrániť, čo sa dá.